tzv. Motorový vír, ktorý ovplyvňuje riadiacu plochu, najmä výškovky, a to lietadlo sa preto stáva nestabilné, takže je tam rýchlosť obmedzená. To však nie je prípad tohoto lietadla, má dostatočnú podnesenú rýchlosť, dostatočná motorová brzda v podaní teda opačného nádobu z toho vrtule. A vysoká má na C2 Sicílie, Spartan, tu má letisku Ukrajina. Mnohí si určite kladiete otázku, veď ten podvozok vyzerá, ako keby nebol úplne zatiahnutý. Vidíte tam ten podvozok, že tam trčí. Toto lietadlo má maximálnu rýchlosť, proste letovú, nie tak vysoko, aby aerodynamicky ovplyvňovala. Ja som v podvozku a prejde to 600 km za hodinu a na niektorých dopravných lietadlách takisto môžete vidieť, že jednoducho sa, ako hovorí, nehráme sa s krytmi, pretože treba šetriť váhu a tú váhu jednotlivých komponentov lietadla treba predovšetkým presunúť do tej úžitkovej roviny, ktorú viac musia prechádzať systémom tzv. Multi engine. Osi lietadla sa správa inak pri rôznych ťahoch jednotlivých motorov na každej strane. Pilot samotný ťah kľúči nevyužíval, aj najmä efektívne v dnešnej dobe využíval ťah motora a listov. Listy majú špecifické tvary podľa historických tých parametrov a dát alebo obrázkov, ktoré môžete vidieť. Tie listy prešli postupným vývojom do krásnych, hladných tvarov. Od materiálov dreva až po materiálov kompozit. To sú to typu rôzok, kladky na maximum a Spartan, Slovak Air Force. Takže touch and go. Bolo vidieť, ako postupne svakové kladky po dotknutí zasunul a pripravil sa na konfiguráciu z iných otáčkov dreva a zvedel ďalej, takže pilot má teda. Tento raz by to už mohlo byť to kratučké pristátie, tak to sledujeme. Áno, reverzný chod motorov a brzdí všetkým, čo môže.